Donald Honig, Edemsov problém. Stupou s vedavosťou pozoroval zástupy, zhromažďujúce sa hlboko dolu na chodníku. Zmenili sa na more vlniacich sa dohora obrátených tvárí. To more sa rýchle rozrastalo, vylievalo sa na cestu. Noví prišelci sa ponáhľali, pohybovali sa bystro ako hmyz, ako by ich ostatným priťahoval magnetický príliv. Autá začínali na seba rozčúlene trúbiť. Všetko to zo 26. poschodia vyzeralo veľmi drobné, záhadné a neuveriteľné. Zvuky, čo k nemu doliehali, boli slabé, ale rozčúlenie v nich nepochybné. Málo si všímal rozrušené, dychtivé tváre, čo sa stále strácali v okne a vynárali z neho, aby hľadeli alebo prosili. Najprv to bol hotelový posol. Pozrel rozhorčene, pokrčil nos. Potom liftboy. A ten sa tvrdým štrkovitým hlasom dopytoval, o čo vlastne ide. Podíval sa liftboyovi do tváre. Čo myslíte, o čo ide? Opýtal sa pokojne. Nejdete vyskočiť? Opýtal sa zmetený liftboy. Stratte sa! Podráždene povedal chlap na rímse a pozeral dole do ulic. Doprava ešte pokojne plynula, nerušene. Ešte ho nezbadali. Ten skok vám len tak neprejde, zavrčal liftboj, keď hlavu vtiahol dnu. O chvíľu sa z okna vystrčila hlava riaditeľovho zástupcu. Záclony mu obleteli vznešenú, hladko vyholenú, trochu rozhorčenú tvár. Dovolte, prosím vás, povedal zástupca riaditeľa. Chlap hodil rukou. To je šialený stav, povedal zástupca riaditeľa, spokojný so sebou a presvedčený, že má pravdu. Nakoniec sa objavil riaditeľ. Tučná červená tvár, ktorá najprv pozrela nadol a potom si prezrela chlapa stojaceho na rímse. Chvíľu ho pozorovala. Čo tam robíte? opýtal sa riaditeľ. Idem zoskočiť. Kto ste? Ako sa voláte? Karl Adams. A prečo to robím, to vás nemusí zaujímať. Rozmyslite si, čo robíte, človeče, povedal riaditeľ, Dvojitá brada sa mu pri tých slovách triasla a od námahy, ako sa vykláňal z okna, mu tvár zčervenela ešte viac. Ja som si to už rozmyslel. Tak chodte už a dajte mi pokoj. Rím sa bola úzka. Mala sotva 40 cm. Stál medzi dvoma oknami, ale nebolo možno na ňo dočiahnuť ani z jedného okna. Chrbtom sa opieral o stenu. Jasné slnko naplno dopadalo na neho. Kabát si bol nechal vnútri. Bielú košeľu mal na krku rozopetú a celkom sa podobal postave prichystanej na popravu. Z okna sa vystrkovala hlava za hlavou. Zhovárali sa s ním pokojne, oslovovali ho pán Adams. Niektoré sa s ním zhovárali blahosklonne, ako by sa už boli presvedčili, že je to paranoik. Predstavovali sa ako lekár, ako rozmanití hoteloví zamestnanci, ako kniaz. Prečo by ste nevošli dnu a nepozhovárali sa o tom? Opýtal sa kniaz prívetivo. Už nemám čo povedať, povedal Adams. Chcete, aby som vyšiel von a zaviedol vás cez okno nazad? Ak vy alebo niekto iný vystúpi von, ostro povedal Adams, aby mi pomohol, tak zoskočím. Nemôžete nám rozpovedať, prečo to chcete urobiť? Nie. Ako vám teda môžeme pomôcť? Nijako, odíte. Chvíľu nikto neprišiel k oknu. A potom sa vystrčila policajtová hlava. Chvíľu sa na neho dosť cynicky dívala. Hej, človeče, povedal policajt. Adams na neho pozrel. Študoval jeho tvár. Čo chcete? Opýtal sa. Zavolali ma z dola. Tu hore je vraj chlap a vyhráža sa, že zoskočí. Veď vy iste nejdete skočiť, však. Idem, a prečo to chcete urobiť? To mám v povahe, robiť také parádne kúsky. Hej, vy máte zmysel pre humor, povedal policajt. Čiapku si potisol do tyla, sadol si von na obločnicu. To sa mi páči, nechcete cigaretu? Nie, povedal Adams. Policajt si vytriasol cigaretu zo škatulky a pripálil si. Hlboko vdýchol, vyfúkol dým do slnečného svetla, kde ho schvatol vietor. Ale je pekný deň, čo? Pekný deň na smrť, povedal Adams a pozrel na neho. Človeče, vy ste ale krutí. Máte rodinu? Nie. Vy máte? Mám ženu. Už ja nemám nikoho. To je veľmi zle. Áno, povedal Adams. Nie je to tak dávno, čo som mal rodinu, pomyslel si. Vlastne len včera. Ráno odišiel z domu do práce a Karen mu povedala s Bohom pri dverách: Neboskala ho, ako mávala vo zvyku. Ich manželstvo už bolo bez boskov, ale ešte stále to bola jeho žena. Stále iba ju mal rád, vtedy a navždy. Nikdy jej nechcel povoliť rozvod, v tom ostal pevný, aj keď povedala, že ho asi nechá. A potom o šiestej sa vrátil domov a už nebolo ženy, ani lásky, ničoho, len prázdna fľaštička z uspávacích piluliek a list a tichý byt a na gaučí ležala Karenina mŕtvola. List mu nechala na poduške. Napísaný bol pekne, premyslene, vysvetľoval. Steve jej povedal, že nemôže s ňou žiť. Steve ju oklamal. Bolo to veľmi otvorené, veľmi hrubé a surové. Steva mohla tak spomenúť a on by bol vedel, ako to už vie po mnoho mesiacov. Raz ich aj videl spolu v nedalekom kabarete. Neutajovala to pred ním. Povedala mu, že už je po ich manželstve. Voľne sa s ním o Steveovi rozprávala. V ten večer vyšiel z domu a chodil po uliciach až do polnoci. Vrátil sa domov a šiel spať. Zobudil sa v to ráno a hneď vedel, že sa rozhodol, že ide vykonať to, čo teraz zamýšľa. Odyšiel do tejto štvrte mesta, ubytoval sa v hoteli a požiadal o izbu na samom vrchu, vedel, že čo sa potom stane, stane sa prirodzene ako samozrejmá vec. Ulice sa už černeli vyjavenými, morbidnými, zvedavými ľuďmi. Polícia zatískala zástupy dozadu, vytvárala priamo pod ním veľkú čistinu, ak by sa rozhodol skočiť. Videl hasičov, ako stoja so záchrannou plachtou, podobnou okrúhlej čiernej palacinke. Uprostred namaľovaný červený kruh – ale vedel, že to nezachráni telo, ktoré sa rúti z výšky 620 poschodí. Niec spôsobu, ako by ho mohli zachytiť jeho šľachetní záchrancovia. Požiarne rebríky tak vysoko nedosiahnu. Hlavná rímsa, vyčnevajúca priamo nad ním zo strechy, znemožňovala akékoľvek záchranné práce z tej strany. Toto je zbytočné, nezmyselné, hovoril mu chlap. Hlava sa mu vykláňala z okna. Podľa vás, povedal Adams. Pozrite, ja som lekár, povedal úprimne chlap. Ja vám môžem pomôcť. Áno, v ktorej väznici? Nejde o väznicu, pán Adams, sľubujem vám. Už je neskoro. Ak skočíte, potom bude neskoro. Ešte stále je čas. Lepšie bude, ak odídete ošetriť niekoho, kto vás potrebuje, pán doktor. Ja vás nepotrebujem. Lekár zmizol z kriticky hľadel dolu na zástupy. Už mal čudný, zvláštny pocit odstupu. Blízkosť smrti už vytvorila medzi ním a ostatnými priepasť. Už to bol iný človek, už mal odstup a bol sám. Všetci tí ľudia dole čakajú, čakajú. Hneď niečo uvidia, pomyslel si. Aj tí ľudia v izbe, ktorých počuje, ako tárajú, zmýšľajú, plánujú, vymýšľajú spôsoby, ako ho zviesť a možno už aj horúčkovite telefonujú odborníkom na samovraždu. Obzrel sa. Z okna vyzerala tvár. Hľadela na neho. Bol to opäť ten kniaz. Okrúhla, ustaraná, úprimná tvár. Môžeme vám nejako pomôcť? Opýtal sa kniaz. Nie, povedal. Chcete už vojsť dnu? Iba márnite čas, oče. Nemárnim čas, ale áno, márnite, ja nejdem dnu. Máme vám dať pokoj, aby ste mohli rozmýšľať? Spravte, ako sa vám páči. Kňazová hlava zmizla. Opäť bol sám. Díval sa na zástupy. V očiach už mal meký výraz. Výška ho už netrápila, ako keď vyšiel na Rímsu. Cítil sa blízko budov, ktoré sa okolo neho vypínali do výšky. Bol by rád vedel, aké komplikované záchranné metódy vymýšľajú. Laná, rebríky, siete, vysuté stolice. Musia si počínať veľmi opatrne, to on vie, lebo si vôbec nevedia predstaviť, v akom je duševnom stave. Policajt sa opäť objavil. Adams vedel, že sa objaví. Bol na neho citlivejší, než na hocikoho z ostatných a preto sa policajt opäť pokúsi. Viete, Adams, ležerne povedal policajt, keď si opäť sadol na obločnicu. Ja vlastne mám z vás osoch. Ako to? Nuž normálne by som bol tam dolu a riadil by som dopravu, ale kvôli vám som tu hore a takto si ho viem. Vážne? Áno, vážne. Mohli by ste tu hore aj ostať. Doprava bez tak stojí. Policajt sa zasmial. To je pravda, povedal. Tí ľudia tam dole, povedal a ukázal, Očakávajú, že skočíte. Tešia sa na to. Edems na neho pozrel. Tešia sa? pravdaže. Povedali si, že idete skočiť a chcú to vidieť. Chcete ich sklamať? Edems pozrel nadol. Oči mu pochodili po skupinách natlačených ľudí. Sem hore ich nepočujete, povedal policajt, ale kričia na vás, aby ste skočili. Nahozaj? Ojeje. Cítia, že ste im to dlžen, keď ich nútite tam postávať celé popoludne. Sú ako svorka hladných vlkov, povedal Adams. To je ono. Prečo by ste sa mali vzdať života, len aby sa dobre zabavili? Policajt pozoroval Edemsovú tvár. Pomyslel si, že objavil záblesk neistoty. Tak poďte dnu, povedal tichým, láskavým hlasom. Všetci tí ľudia nech idú do čerta. Možno máte pravdu, povedal Adams. Pravda, že? Adams sa zakýval. Chrbát sa mu na chvíľu odtiahol od steny. Potom sa pritiahol nazad. Na chvíľu si zakryl oči. Čo vám je? Opýtal sa policajt. Myslím, že mi je trochu zle. Možno by bolo dobre, keby ste mi podali ruku. Policajt pozrel po ulici. Na streche boli fotoreportéry. Aparáty mali pripravené bol by z toho celkom pekný obrázok do ranných novín. Dobre, povedal policajt. Držte sa. Dáv vydal zo seba výkrik vzrušenia a hrôzy, keď videl, ako policajt vyšiel z okna a stal si na Rímsu, na pár stôp od nehybného chlapa v bielej košeli. Díval sa na neho, ako postupuje po okraji a opatrne vystiera ruku. Adams vystrel ruku k policajtovej ruke. Vedel som, že nakoniec sa prídete so mnou vyrovnať, povedal Adams. Preto som si vybral toto miesto. Čo? Opýtal sa policajt. Usiloval sa udržať rovnováhu na úzkej rímse. Steve, ja sa nevolám Adams. Moja žena bola Karen. Viete, že ona včera večer... Policajtovi sa po tvári rozprestrela hrôza, keď sa usiloval odstúpiť dozadu. Ale ruku už mal uzamknutú v jeho ruke, a na to náhly výpad a omračujúci skok a obrat. A keď sa začal meko ponárať do priestoru k dvíhajúcemu sa revu davu. Posledné čo si uvedomil, bol pocit, že mu ruku ako zverák drží mocná tvrdá ruka.